všetci, vítam vás pri dnešnom videu. V tomto tutoriále si ukážeme, ako spraviť takéto dymové líčenie v zlatých a hnedých odtieňoch. Líčenie začínam podkladovou vázou od Essence a celú ju potom zafixujem pudrovým tieňom. Pokračujem s paletkou značky Shiseido, beriem blečí hnedý tieň a vkladám ho do záhybu oka, rozmazávam do stratené. Do záhybu pridám aj tmavší tieň a zopakujem predošlý krok. Z paletky od BH Cosmetics si beriem ten zlato-bronzový tieň, ktorý aplikujem do vnútornej polovice pohyblivého viečka. Do vonkajšej polovice si nanášam hnedošedý očný tieň a spracujem tieto dva tieňe do stratené. Beriem si zlatý pigment od značky e.l.f. Pred jeho aplikáciou si vnútornú časť viečka pretriem podkladovou bázou pod pigmenty a glittery od Makeup Studio alebo Studie a pigmenty tak budú mať taký intenzívnejší efekt. Čierny očný tieň od Catrice si nedbale aplikujem do vonkajšieho kútika na zvýraznenie celého líčenia a beriem si štetec na blendovanie a rozmažem tieň do stratené. Do vnútorného kútika si aplikujem púdrový rozjasňovač z paletky od Makeup Revolution. Aplikujem si linku, tá mi celé očné líčenie podškrtne a zvýrazní. Vytočím si riasy a dám si asi dve vrstvy špirály, potom si aplikujem umelé riasy. Tentokrát to bude ale len do vonkajšieho kútika oka na zvýraznenie očí. Obočie si upravím a to pomocou paletky od e.l.f. Najprv tou púdrovou časťou a potom gélovou. Zvýrazním si ho tým, že si s bledým korektorom prejdem dolnú líniu obočia a tak bude obočie také definovanejšie, výraznejšie. Ako podklad použijem pánsky balzam po holení od Nivei. Áno, myslím to vážne. Keďže obsahuje glycerín, make-up sa na ňo fakt super nalepí a drží, hádam aj lepšie ako klasické podklady pod make-upy. Mám to už naozaj odskúšané, čiže je to super. Make-up mám od Dermacolu, ten je v odtieni 3. Ktorý dokonca obsahuje takýto korektor a ten korektor je naozaj tiež super. Make-up si nanášam po celej tvári, make-up je vynikajúci, kryje veľmi dobre a takisto je veľmi dobrý aj pre zrelú pleť. Na jemné zvýraznenie použijem korektor od Maybellinu, a to pod oči, na nos, na bradu, čelo a nad peru a dôkladne rozpracujem do stratené.
zafixujem púdrom od Rimmelu. No tu mi troška kamera zlyhala, ale tak v rýchlosti vám poviem, že som použila na konturovanie tváre hnedý púder. Líčka mám také ružovkasté od Dermacolu a rozjasňovač som použila z mojej obľúbenej paletky od Makeup Revolution. Ospravedlňujem sa. No a pery si olemujem takou kontúrkou v takej blečej, hnedej, takej zaujímavej farbe. A potom si nanesiem aj rúž v takom podobnom odtieni, ale rúž je z paletky od BH Cosmetics, teraz je to novinka a je to úžasné. No a vlastne keď mám všetko hotové, celé líčenie si zafixujem teda fixátorom a tento mám od Makeup Revolution a je tiež veľmi dobrý. Takže tento tutoriál je na konci, dúfam, že sa vám páčil. Určite mi dajte vedieť do komentov, či sa vám páčil, veľmi sa poteším každému lajku, odberu, mám vás veľmi, veľmi rada. Majte sa krásne, ahojte!